Ahojte, moje meno je Denisa. Ahojte, ja som Peťo. Tí, ktorí nás sledujete, viete, kto sme, tie, kto nie, tak len pre predstavenie, my sme zakladatelia Veleny. Velena je nápoj pre hormonálne zdravie žien, ktorý sme vyvinuli my dvaja a užíva sa primárne pri problémoch s menštruáciou, pri PMS problémoch, aknóznej pleti, vypadávaní vlasov. Staršie dámy zvyknú Velenu užívať pri menopauze. Tých symptómov je mnoho. Dneska sme sa ale chceli venovať téme najlepší darček pre ženu, čo sme sa snažili túto zimu pre vás vymyslieť. Tí, ktorí nás sledujete alebo nás nakupujete, viete, že máme pravidelne limitované príchute. Tohto roku sme to spravili ale špeciálnejšie tým, že sme sa rozhodli vám pripraviť takýto balíček, kde máte limitovanú edíciu z roku 2023 a z roku 2024 to je jablko, škorica a hruška. A aby to ešte bolo také viac darčekové, tak sme sa rozhodli vám tam pridať takéto pekné lyžičky. Vymysleli sme takéto krásne lyžice v 4 farbách. Primárne sú určené na miešanie veleny, ale tak môžete to použiť aj ako na raňajkové cereálie trebárs. Deti ich milujú, lebo majú taký ten akurátny tvar, že nie sú ani veľké, ani malé. A sú v 4 farbách, vo známke pri svojej objednávke to viete zadať, ktorú si želáte. A dajte nám vedieť, či by ste ich chceli mať na e-shope stále a kupovať si ich trebárs v sadách. 4 rôzne farby, 4 rovnaké farby, či by sa vám to páčilo. Takže toľko zatiaľ od nás. Ďakujeme pekne, majte sa. Ahojte. Čau, čau.